Krásny deň prajem. Naša kozmetika je aj minimalistická kozmetika. Z našich mnohých produktov si môžete naozaj vybrať aj 8-krokovú starostlivosť o pleť, ktorá má úžasný zmysel a produkty jednotlivé na seba nadväzujú, ale pokiaľ ste zástancom minimalizmu v kozmetike, tak sme vybrali 3 produkty, ktoré takáto rutina minimalistická zahŕňa a naozaj bude o vašu pokožku fantasticky postarané, pretože každý jeden náš výrobok je tak bohatý a zahŕňa celé spektrum účinnosti, že naozaj aj takáto minimalistická rutina bude úplne úžasná. Nezabúdať na čistenie pleti ráno aj večer v každom prípade. Potom si vyberte pleťový krémik podľa vášho typu pleti. Môžete ho striedať podľa ročného obdobia. Toto používate ráno aj večer a na dennú starostlivosť určite aj v tej najminimalistickejšej rutine by mal byť SPF faktor, ktorý bude vašu pokožku chrániť počas dňa. Tento náš vás bude chrániť aj pred modrým svetlom, čiže počítače, telefóny. No a ten si vyberte v výšku faktora podľa svojho fototypu pleti a takto bude o vašu pleť aj v minimalistickom režime krásne postarané.